Chceš s kamošmi zažiť niečo nové? Tak sleduj moje tipy, čo všetko môžete zažiť zo zľava dňa. Ty ma sočíš, že? Čaute, som Barbora a teším sa, že niekto otvoril dvere. Teším sa, že sa budeme opäť stretávať pri novej sérii vlogov, kde vám ukážem, ako zažiť skvelý deň v Bratislave. Uvidíte, kam vybehnúť s partiou kamošov, kam zobrať svoju frajerku na večeru, alebo kam vybehnúť so svojím štvornohým miláčikom. Už vás nebaví vysedávať po víkendoch na byte. Všetky spoločenské hry už poznáte na spamäť a ani v kine nič dobre nedávajú, tak ja vám teraz ukážem, ako môžete s kamarátmi zažiť niečo nové. Poďme na to! Sme v Džambarene a trošku som zapadla v týchto kockách a asi tu zostanem už navždy. Ale je to super, určite to chodíte vyskúšať. Okay. Teraz sa ideme báť do Escape Room Asylum. Nič. Kamošov rozhodne patrí dobré jedlo a pivko. Preto sme sa rozhodli ochutnať koleno a krídelka v Hall of Kings v Petržalke. Tak dobrú chuť! Tak ste to videli. S kamošmi si jednoducho užijete kopec zábavy. Tieto 3 tipy a mnoho ďalších nájdete na zľava dňa. Sleduj nás na našich sociálnych sieťach Facebooku a Instagrame a už čoskoro sa vidíme pri ďalšom videu, tak nám nezabudni dať odber. Čaute!